Ahojte, vítajte. Ideme na ďalšie video a zacvičíme si spolu so spoluautorkou Zuzkou Pechovou iné cviky, aby to bolo pestrejšie, aby ste videli, čo všetko sa dá robiť. Tak, teraz si ukážeme cvik na posilnenie sedacích svalov a svalov zadnej strany stehna. Cvičiť budeme s overbalom. Overbal si uložíme do ohybu kolena. Zachytíme. Tak. Darinka sa nadýchne. A s výdychom zatlačíme overbal pred kolením. S nádychom uvoľníme. Ak máte problém s hyperlordózou, tak je dobré podložiť si brucho vánkušikom, ktorý nám pomôže vyrovnať chrbát, aby nebol príliš prehnutý. Poď, výdych, zatlač a nádych uvoľníme. A ešte raz. Tak a uvoľni. Cvičíme vždy oboma nohami. Poď. Nádych a s výdychom zatlač. A výdych. A posledný. Tak, uvoľni. Dobre, keďže je dôležité udržiavať svaly v správnej dĺžke, tak si ukážeme stretching. Poď. Tak. Pouvoľňujeme zase zadnú stranu stehien. A ak sa správne posadíme na sedacie hrboly a vytiahneme sa do dĺžky, poď, hore, tak pouvoľňujeme aj chrbát. Takže zase cvičíme s dýchom, ideme s nádychom hore a s výdychom sa natiahneme čo najďalej ku špičkám. Neponáhlame sa, cvičíme pomaly. Nádych a výdych. A dáme posledný. A výdych. Tak. Dobre. A posledný cvik bude na aktiváciu hlbokého stabilizačného systému, ktorý potrebujeme na to, aby sme mali správne postavenie v bedrových kĺboch. Takže trošku sa napravíme. Dobre. Váha je na zadnej nohe, koleno mierne ohnuté. Nadýchneme sa a s výdychom prenášame váhu na prednú nohu a výdych. Dobre. Posledný. Tak, samozrejme cvičíme vždy na obidve strany. A zase nádych a výdych. Dobre. Ďakujem, že ste si pozreli aj toto video. Ďakujem za to, že ste s nami a že podporíte vydanie tej knihy, ktorá je taká dôležitá, aby ľuďom bolo naozaj na svete oveľa ľahšie a lepšie, aby život bol radostný. Ďakujem.